Ahojte, ja som Rebeka a na dnešnej hodine tvorivých dielničiek si pokreslíme takéto farebné ponožky. Na dnešný návod si pripravte kúsok kartónu, fixku, fixky na textil, nožnice a to najdôležitejšie ponožky. Ideálne, aby boli jednofarebné. Začnite tým, že si na kartón obkreslíte nohu, takže ju takto priložíte a fixkou obkreslíte. Alebo použite také, čo už máte, možno vaša maminka alebo niekto, takéto ťapky, to sú také ponožky, ktoré nie sú ani po členok a obkreslíte iba túto časť. Takže vlastne si vystrihnete túto istú kartónovú časť z vášho kartóna. Tú obkreslenú časť potom vystrihujte menšiu, lebo ide nám len o to, aby sme napli ponožku, nepotrebujeme mať úplne presne takú veľkú ako vaša nožka. Snažte sa to spraviť symetricky, aby ste potom nemali problém s tým, že ktorá noha je pravá, ktorá ľavá a obrazok vyzeral na obidvoch ponožkách približne takisto. Keď mám takto vystrihnutú šablónu, navlečiem na ňu ponožku. Dávajte pozor, že keď máte pätu tuto, a tu sú začiatky prstov, tak aby ste mali túto spodnú časť, ideme kresliť takto ako keby narovnanú. Takže ju naťahujte tak ako na nohu. Nie tak ako ju mám teraz. Ešte si to skontrolujem, táto čiara by mala byť na tej ako keby hornej strane a tuto vidím pätu. Takže tu mám na opačnej. Snažím sa ju natiahnuť až potiaľ, pokiaľ mám pätu. Na tej šablóne, čo sme si nakreslili. No a keď to máme takto pekne pripravené, tak vlastne toto je naše plátno, spodok nohy, vrch nohy a môžete si tam pokresliť čo len chcete. Ja budem kresliť na spodnú časť nohy, aby to nebola taká bežná ponožka, ktorá je pokreslená spredu. Tak z tejto dolnej časti, na ktorú budem šlapať, tam kde mám chodidlo, nakreslím skateboard. Môžete si to buď predkresliť, buď ceruzkou, alebo kredou na textil, alebo čímkoľvek, čo potom viete oprať, takže môže byť obyčajná fixka, ktorá je na vodnej báze, takže keď ju rozriedíte vodou, tak sa zmie. Ideálne úplne nie je takúto tmavú, dajme tomu, že žltá by sa mohla lepšie umývať, aby ju potom nebolo vidno, alebo môžete robiť rovno textilnou fixkou. Vždy je tam niečo napísané, ako že je to na textil. Takže podľa toho to zistíte. Ja si to predkreslím takýmto obyčajným highlighterom. Kreslím jemne, aby som to potom vedela ľahko umyť. Na ňu nakreslím kolieska. Celé je to ako keby z dolnej strany, takže budem šlapať na skateboard. Keď budem kráčať. Teraz, keď to mám predkreslené, tak to celé poriadne obťahnem tou fixkou na textil. Nebojte sa trošku tlačiť, aby sa to vpilo do tej látky. Skateboard mám nakreslený, buď ho môžem ďalej nejako pomaľovať, vymaľovať, alebo je toto hotové a to isté spravím aj na druhú ponožku, alebo druhú ponožku urobím trochu inak. Takýmto spôsobom si môžete pomalovať ponožky úplne hoci ako chcete a nezabudnite na to, že potom tie fixky väčšinou buď treba oprať samostatne, lebo ešte môžu púšťať farbu, alebo ich treba zažehliť. Alebo ak máte farbu, tak ju treba najprv nechať poriadne uschnúť a buď zažehliť, alebo oprať. Určite je to napísané na návode podľa toho, čo ste si kúpili. Dúfam, že sa vám tento nápad páčil, vaše ponožky sa vám podarili a teším sa, ako budeme tvoriť na budúce. Nezabudnite dať like a subscribe. Ahojte!